Nazrite vnútorným okom do budúcnosti. No poďte bližšie. Menej rečí tam vzadu, prosím. Dnes mám pre vás veľké prekvapenie. Špeciálnu hodinu. Poďte za mnou. No tak nerozprávajte toľko. Postavte sa k ohľade a otvorte si knihy. Strana 49. A ako to máme urobiť? Len pohľadkáte chrbát knihy. Pre pána. Čo kňučíš, Lachvato? Sú v poriadku. Podľa mňa sú zábavné. Hej, náramne smiešné. Veľmi vtipné. Tie knihy nám mohli odhryznúť ruky. Počkajte, až sa tatko dozvie, že Dumbledore nechal učiť tohto chumaň. Drž hubu, Malfoy.